Príjemný dobrý deň, sledujete Teatry. Novozvolená slovenská vláda, vojna na Ukrajine a v Gaze, medzinárodné udalosti ako budúce voľby do Európskeho parlamentu, správa o rozšírovaní hraníc Európskej únie, ale aj budúce voľby v Spojených štátoch amerických. Všetko toto ovplyvňuje Slovensko z rôznych hľadisk a v rôznych sférach. A práve preto sa dnes porozprávame o vplyve týchto udalostí na slovenskú ekonomiku so slovenským analytikom a ekonómom z Globsecu Vladimírom Váňom. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. I na začiatok, ako by ste opísali terajší stav ekonomiky Slovenska vo všeobecnosti? Na tú súčasnú ekonomickú situáciu je dobre sa pozrieť v kontexte Vyšehradskej štvorky, kam sa Slovensko zaraďuje, alebo teda V4. A tam treba pripomenúť to, že Slovensko je jedinou krajinou Vyšehradskej štvorky, ktorá v roku 2023 sa úspešne vyhla technickej recesii. Poľsko, Česko aj susedné Maďarsko sa v tomto roku ocitli v recesii. Slovensku sa darí pokračovať v miernom, ale predsa len v pozitívnom raste. V 3. kvartáli zrástla slovenská ekonomika o 1,1%. Opäť je to dynamika, ktorá oproti predchádzajúcemu roku sa spomalila, ale je to výsledok, ktorý je o poznanie lepší než u susedov, porovnateľných susedov v regióne. A s čím to súvisí? Dobrá otázka. To, čo zasiahlo, tak Česká republika, Maďarsko ako aj Slovensko, ich spája relatívne veľká závislosť v zahraničnom obchode od exportu do Nemecka a do západnej Európy. Česká republika exportuje na nemecký trh približne tretinu svojho vývozu, susedné Maďarsko štvrtinu. V prípade Slovenska je to približne 1/5 a Nemecko, ale aj napríklad Francúzsko v tomto roku čelia vážnemu spomaleniu hospodárskej aktivity. Nemecká ekonomika sa ocitla už tiež v technickej recesii a to stiahlo nadol ten externý dopyt. Čo pomohlo Slovensku je stále relatívna konkurencieschopnosť, hlavne toho najdôležitejšieho odvetvia exportu osobných automobilov. Ale tiež treba pripomenúť to, že v prípade Slovenska k pozitívnym príspevkom k rastu boli aj investície a tam netreba prehľadať to, že Slovensko sa v tých uplynulých 2 rokoch zaradilo medzi jednu z najlepších krajín v rámci Európskej únie pri čerpaní plánu obnovy a odolnosti. V prípade Slovenska tak v nominálnom ako aj v relatívnom vyjadrení sa podarilo vyčerpať takmer 2% hrubého domáceho produktu z tohto nového zdroja a vďaka tomu, že na rozdiel od veľmi pomalého a neúspešného čerpania štrukturálnych fondov, to úspešné čerpanie plánu obnovy a odolnosti a s tým súvisiaca podpora pre rast investícií prispela k tomu, že Slovensko sa, alebo teda levým dielom sa prispela k tomu, že sa Slovensko vyhlo na rozdiel od susedov recesii. A čo by ste povedali ešte ohľadom tej v podstate aj inflácii, pokiaľ ide o to Slovensko, ale potom aj ako je na tom Slovensko v rámci V4? Opäť dôsledkom, dá sa povedať, že priamym dôsledkom invázie Ruskej federácie na Ukrajinu globálne bol prudký nárast cien energetických a potravinárskych komodít. To sa premietlo sprostredkovanie do zrýchlenia inflácie energií a do zrýchlenia inflácie potravín. V dôsledku toho sme v podstate v celej V4, dá sa povedať, po prvýkrát v 90. rokoch zažili dvojcifernú infláciu, ktorá teda oslabila kúpyschopnosť našich miest a úspor. Tá ale zrýchlená inflácia, tá sa týkala celého európskeho kontinentu, dá sa tak povedať aj eurozóny, teda štátov platiacich spoločnou európskou menou euro, na čo musela Európska centrálna banka reagovať zvýšením úrokových sadzieb. V rámci regiónu tá slovenská inflácia je aktuálne mierne lepšia než v Českej republike, porovnateľná ako v Poľsku, ktoré ale majú obidve vyššie úrokové sadzby, než aké máme na Slovensku. Je lepšia, alebo teda nižšia, než v susednom Maďarsku, kde sa experimentovalo s neortodoxnými opatreniami, ktoré pôvodne mali zabrániť rastu cien, ako bolo napríklad pokus o zastropovanie niektorých základných položiek potravín alebo pokus o zastropovanie cien benzínu na pumpách
ale dôsledkom týchto neortodoxných opatrení, ktoré mali pomôcť proti zvýšenému rastu cien, je skutočnosť, že tá inflácia v Maďarsku je výrazne vyššia, než je napríklad v ostatných krajinách V4. Dalo by sa povedať, že tomu Slovensku pomohlo zostať v tej najlepšej forme medzi týmito štátmi V4 práve preto, lebo má európsku menu a ostatné krajiny majú ešte stále tú svoju menu? Členstvo v eurozóne najmä pre slovenských exportérov, ale aj pre spotrebiteľov, ktorí napríklad sa vyhli tomu, že pri tom náraste cien sa vyhli napríklad kurzovým výkyvom. To členstvo v eurozóne aj v týchto zložitých časoch sa ukázalo byť viac prínosom, než ak by Slovensko malo vlastnú menovú politiku. Ak by Slovensko malo vlastnú menovú politiku s najväčšou mierou pravdepodobnosti, by sme po začiatku týchto vojnových udalostí boli svedkami oslabenia výmenného kurzu. Centrálna banka by musela, podobne ako centrálne banky vo Vyšehradskej štvorke, reagovať výraznejším zvýšením úrokových sadzieb, než ako bola reakcia, alebo teda zvýšenie úrokových sadzieb Európskej centrálnej banky. A nakoľko výrazne sa zmenila tá v podstate ten stav ekonomiky Slovenska po rozpútaní celoplošnej invázie na Ukrajine? Je dobre si pripomenúť, že po covidovom roku 2020, v roku 2021 sme zažili relatívne dynamické oživenie slovenskej ekonomiky, hoci teda z tých nižších porovnávacích základní. A po začiatku ruskej invázie na Ukrajinu sa ten rast postupne spomaľoval. Tým priamym kanálom, cez ktorý sa tá invázia negatívne dotkla slovenskej ekonomiky, je práve to zdraženie cien, teda tá Putinová inflácia energií a potravín, ktorá oslabila prudký nárast inflácie na dvojciferné úrovne, oslabil konečnú spotrebu domácnosti, kúpyschopnosť miesta úspor sa znížila. Zároveň ten nárast cien energií sťažil situáciu nielen domácnostiam, ale aj podnikom. A k tomu po takmer 10 ročí lacných peňazí na tú infláciu nakoniec reagovala Európska centrálna banka a z nulových, či ešte nedávno negatívnych úrovní sa európske úrokové sadzby vyšvihli doslova na najvyššie úrovne v tomto storočí, čo opäť je zmena, ktorej dôsledky ešte len pocítime. Tak priamo, teda pociťujeme to priamo napríklad v prepade dopytu po hypotekárnych úveroch, a pociťujeme to priamo v poklese cien nehnuteľností. Zároveň ten prudký nárast úrokových sadzieb sa podpísal pod prepad dopytu po investičných úverov firiem a nepriamo to pociťujeme cez oslabenie aktivity na našich hlavných exportných teritóriách, teda najväčším obchodným partnerom Slovenska je Nemecko. To šťastie v nešťastí sme mali v tom, že teda vďaka tomu úspešnejšiemu čerpaniu plánu obnovy a odolnosti sme sa tesne v tomto roku vyhli technickej recesii, ktorú zaznamenali v Česku, Poľsku aj v Maďarsku. A ešte späť k Slovensku. Má vojna na Ukrajine aj nejaký pozitívny vplyv na slovenskú ekonomiku? Je to takto. V prvom rade by som zdôraznil, že vojna je obrovskou obeťou na ľudských životoch, nielen životoch teda tých zúčastnených armád, ale aj civilistov, o čom sa teda presvedčili najmä naši susedia na Ukrajine. To teda je ten najvážnejší dôsledok negatívnej vojny. V ekonomickej teórii je niečo ako paradox rozbitého skla, že ak aj rozbijete okno a zavoláte sklenára, ktorý vám to okno zasa zasklí, makroekonomických výpočtoch sa to premietne ako nárast hrubého domáceho produktu, aj keď sa nič nezmenilo, len namiesto rozbitého skla máte znova to isté a zasklené sklo. Takže tá vojna je... Tie výdavky, ktoré tam prúdia, sa počítajú do HDP, aj keď teda sú to výdavky napríklad na zbrojenie. Tam je dôležité pripomenúť, že aj slovenský zbrojársky priemysel sa podieľa na veľmi dôležitých dodávkach na Ukrajinu. Je to opäť troška cynické, ale aj slovenským výrobným závodom v zbrojárskom priemysle
alebo teda ten konflikt prispel k tomu, že sa oživil záujem o ich produkty. A tu teda hovoríme o produkty tzv. Špeciálnej strojárenskej výroby, teda húfnice alebo odminovacie zariadenia. A v budúcnosti Slovensku hrozí tá recesia v dôsledku ďalších vojnových udalostí na Ukrajine? Ten negatívny vplyv nárastu spotrebiteľských cien sa postupne znižuje, aj keď treba pripomenúť, že inflácia na Slovensku sa nespomaľuje tak výrazne ako napríklad v eurozóne, takže kým napríklad v Nemecku a vo Francúzsku sme boli svedkami citeľného spomalenia, nemecká harmonizovaná inflácia spotrebiteľských cien sa dokonca v novembri spomalila na 2,3%, teda už na dohľad toho 2% inflačného cieľa Európskej centrálnej banky. Inflácia na Slovensku je takmer trojnásobná, teda spomaľuje sa pomalšie, čo znamená, že stále sa negatívne podpisuje pod domáci dopyt. Ale ak sa podarí udržať ten dezinflačný scenár, teda ak bude pokračovať to spomaľovanie inflácie, malo by sa to pozitívne podpísať pod oživenie domáceho spotrebiteľského dopytu za predpokladu, že sa podarí udržať stabilnú nezamestnanosť. A teda tá nezamestnanosť bude záležať najmä v priemysle od toho, nakoľko si udržíme konkurencieschopnosť a nakoľko sa nám podarí predísť tej recesie, ktorá reálne teda už začala, technická recesia, ktorá začala u susedov aj v nemeckej ekonomike. Ten základný scenár na budúci rok predpokladá, že by sa slovenské hospodárstvo vďaka teda tomu príspevku zotaveného domáceho dopytu mohlo pokračovať v tom miernom raste, ale opäť bude to záležať od toho, aký priebeh bude mať spomaľovanie inflácie, či sa teda so spomalením inflácie dočkáme aj postupného uvoľnenia menovej politiky Európskej centrálnej banky a či nedôjde k nejakým ďalším negatívnym prekvapeniam, či už na trhu energií alebo potravín. Možno tak v krátkosti ovplyvnila slovenskú ekonomiku aj vojna v Gaze? To prvé očakávanie, ktoré sa spájalo s týmto vojenským konfliktom, bolo to, ako sa to dotkne cien ropy, pre ktorú je Stredný východ veľmi dôležitým zdrojom. Ukazuje sa, že cena ropy od septembra postupne zlacňuje, čo je dôsledkom práve tých obáv zo spomalenia globálneho hospodárskeho rastu, tých obáv, vrátane teda obáv z recesie v eurozóne. Začiatok toho konfliktu v Gáze sprevádzali vyššie výkyvy na trhu s ropou, ale postupne tie obavy z pomalšieho rastu prevážili a teda ropa je pod negatívnym tlakom, ktorý tie najbližšie dni ukážu, do akej miery sa podarí to zlacňovanie ropy zastaviť tým očakávaným alebo už naznačeným znížením kvót na ťažbu zo strany ropného kartelu OPEC. Predstavitelia terajšej vlády tvrdia, že sankcie proti Rusku nie sú účinné alebo nefungujú a len majú zlý vplyv na slovenskú ekonomiku. Čo si myslíte vy o tom? Ruská federácia pre Slovensko bola v minulosti kľúčovým zdrojom najmä nerastných surovín, nielen ropy, zemného plynu, napríklad jadrového paliva. Tam, ako sme už sa rozprávali, sa uskutočnili tie kľúčové opatrenia na diverzifikáciu týchto strategických surovín. Aj slovenské elektrárne sa už pripravujú na to, aby slovenské jadrové elektrárne, ktoré vyrábajú viac než 60% slovenskej elektriny, boli v budúcnosti schopné odoberať alebo teda používať jadrové palivo zo západných zdrojov. Tá diverzifikácia zdrojov plynu aj ropy sa tiež postupne uskutočňuje. A zároveň tie sankcie proti Ruskej federácii sa dotýkali najmä exportov z Európskej únie do Ruska. A tam treba opäť pripomenúť, že pre Slovensko exporty do Ruskej federácie nehrali žiadnu nejakú dôležitú úlohu. Takže nedá sa hovoriť o tom, že by kvôli európskym týmto protivojnovým sankciám slovenskí exportéri prišli o nejaký dôležitý exportný trh.
A ešte k tomu, že či robí teraz Slovensko a slovenská vláda na to, aby sa ekonomická všeobecná situácia zlepšila. Či podnikajú sa nejaké kroky fiškálnej politiky, alebo sú nejaké iné kroky? Slovensko je malá, mimoriadne otvorená ekonomika. A ako som už spomenul, aj k tomu tohtoročnému udržaniu pozitívneho rastu, napríklad v 3. kvartáli aj rast zahraničného obchodu prispel pozitívne k udržaniu kladného rastu. To najdôležitejšie, čo slovenská vláda môže urobiť pre vyhnutie sa tým najhorším dôsledkom stále krehkej a turbulentnej doby, je robiť všetko preto, aby sa udržala konkurencieschopnosť slovenských firiem. A to je teda hlavne apel na spôsob, akým sa pri konsolidácii verejných financií, pri znižovaní deficitu verejných financií bude pristupovať k zmenám daní, najmä k zmenám priamych daní, teda zdaňovania zisku firiem. Zároveň v dôsledku viacerých kríz, po teda pandemickej kríze roku 2020, sme tu mali krízu spojenú, energetickú krízu, ktorú vyvolala práve invázia Ruska na Ukrajinu. Tie krízy si vyžiadali nárast slovenského dlhu a zvýšenie deficitu verejných financií. A bohužiaľ tou najpálčivejšou úlohou pre súčasnú vládu je postupne znížiť deficit verejných financií. Znižovanie deficitu verejných financií znamená aj znižovanie výdavkov vlády, čo ak by sa uskutočnilo veľmi dramaticky a spočítal to napríklad aj Inštitút finančnej politiky Ministerstva financií, že ak by slovenská vláda z roka na rok vyrovnala a zmazala deficit verejných financií, tak tie úspory, ktoré by bolo treba urobiť, by sa podpísali pod taký pokles vládnej spotreby, že by to prehlbilo recesiu, alebo teda spôsobilo by to negatívny hospodársky rast. Takže tam bohužiaľ tou hlavnou úlohou pre novú slovenskú vládu je veľmi opatrne balancovať medzi tým, ako ozdravovať verejné financie a znižovať deficit verejných financií a zároveň to robiť spôsobom, ktorý nepodkope stále krehký, ale pozitívny hospodársky rast. Takže bohužiaľ tá aktuálna situácia pre slovenskú vládu je neľahká, preto je dôležité zamerať sa na udržanie konkurencieschopnosti slovenských firiem. Tak toľko dnes k súčasnému stavu slovenskej ekonomiky, o jej budúcnosti a vplyve na ňu zo strany medzinárodných udalostí povedal nám slovenský analytik a ekonóm z Globseku Vladimír Vánio. Ďakujeme vám pekne, že ste si našli čas a že ste prišli. Ďakujem za pozvanie.